Ďakujem, pokračujeme ďalej v našom rokovaní bodom číslo 6. Návrh plánu kontrolnej činnosti. Poprosím pani hlavnú kontrolorku Tužákovú. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2013. Tento plán je spracovaný v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení. Je zverejnený taktiež v zmysle zákona na úradných tabuliach a na internetovej stránke od 26. novembra 2012. Tento plán je spracovaný podľa zákona v bode A, čo sa týka rozsahu kontroly. Potom v druhom odseku v bode A je presne vymedzené, v ktorej organizácii čo sa bude kontrolovať. A na konci plánu je vyšpecifikované vo všeobecnej rovine, v ktorých organizáciách a respektíve subjektoch sa tieto kontroly budú vykonávať. V budúcom pol roku vykonáme dve kontroly v organizáciách škôl, jednak základných materských alebo súkromných. Sú tam ešte nejaké subjekty školské, u ktorých vlastne sme kontroly ešte nevykonali. V druhom bode je to v podmienkach mestského úradu. Tu plánujeme vykonať dve kontroly. Na mestskom úrade je spústa činností, ktoré nám umožňujú vykonávať kontrolu podľa zákona o obecnom zriadení. V bode 3 sú to právnické osoby, ktoré nakladajú s majetkom mesta alebo ktorým bol zverený majetok mesta do správy. A v bode 4 sú to vlastne kontroly prijatých opatrení na odstránenie nedostatkov, ktoré sme zistili pri predchádzajúcich kontrolách. Útvar hlavného kontrolóra už teraz vlastne má nejaký prehľad, v ktorých subjektoch sa budú vykonávať tieto kontroly, avšak z dôvodu, aby tieto organizácie pravidelne sa pripravovali na výkon a neboli vlastne iba tí pripravení, ktorí vedia, že bude u nich kontrola. Z toho dôvodu vlastne volíme takúto formu plánu. Neznamená to, že budeme nejakým spôsobom prepadávať organizácie. Naše kontroly sú alebo fungujú tak, že vlastne každej jednej organizácii, respektíve činnosť, ktorú ideme kontrolovať, zašleme oznámenie o výkone kontroly, že bude prebiehať, vyžiadame si doklady, je tam časový priestor na prípravu dokladov a v konečnom dôsledku s každým jedným zodpovednou osobou sa vieme dohodnúť na začatí kontroly. Tento plán vlastne je otvorený v prípade, že máte nejaké návrhy na doplnenie, môžeme ich doplniť do plánu. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Barna. Prečítal som si tento materiál a keď dovolíte, pani poslanci, na druhej strane tohto materiálu si pozrite ostatné kontroly. To je 2.2. Kontroly vykonované na základe získaných podnetov, o ktorých sa hlavná kontrolka dozvedela pri výkone svojej činnosti. Odporúčam napísať tak, že kontroly vykonané na základe získaných podnetov schválených v mestskom zastupiteľstve. Asi tak by to mohlo byť. Poprosím, aby tento materiál bol tak upravený, takže navrhujem komisii. A ďalšia vec je, pokiaľ predposledný odstavec, určovanie výkonu kontroly v konkrétnych subjektoch podľa schváleného počtu a štruktúry sa splnomocňuje hlavnej kontroly mesta Vranova. Ja si myslím, že toto tam je absolútne zbytočné. Ďakujem pekne. To sú dva moje návrhy, ktoré potrebujem, aby ste zapracovali do materiálu. Ďakujem pekne. S faktickou, pán poslanec Čačko, nech sa páči.
Keď sa kontrolka pri výkone svojej činnosti niečo dozvie, teraz má čakať mesiac, dva, kým zastupiteľstvo, však tam treba okamžite konať. Priznám sa, že nerozumiem veľmi, proste robí si niečo zistí, tak ja si myslím, že treba reagovať rýchle a nečakať možno mesiac, dva na zastupiteľstvo. Neviem, ako ja to nechápem veľmi. Fakticky, pán poslanec Barna, nech sa páči. Vychádzal som z toho, že pani kontrolorka povedala, že nechce stíhať nikoho, má na to mesiac a my samozrejme máme vždycky v zastupiteľstve možnosť toto všetko odsúhlasiť tak, ako to treba. Podľa paragrafu 18F odsek 1 písmeno E, písmeno H, zákona číslo 369 a tak ďalej. Ja si myslím, že týmto nič neporušíme a vyhneme sa nejakým podozreniam, že niekto niečo napísal, niekto niečo povedal a kontrolorka kmita. Takže bolo by dobre, aby sme to my tiež o tom vedeli, lebo my riadíme kontrolorku, nie sama seba. Ak môžem reagovať, ono ten predposledný odstavec, čo tam je uvedený, že určovaním výkonu kontroly v konkrétnych subjektoch sa splnomocňuje hlavný kontrolor. V konečnom dôsledku stále kontrolor vlastne si určuje, ktoré kontroly v konkrétnych organizáciách bude robiť. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Blašťák. Ja som si nevšimol, pardon. Pani poslankyňa Udrušová, nech sa páči. Pardon, ja nechcem viesť spory, lebo sú to nepodstatné, ale tak. Ja ináč, ja sa prikláňam k tomu zneniu bodu 2.2, pretože aj dneska sme mali možnosť sledovať, že nie, že v rámci mestského zastupiteľstva, že nejaká lobby funguje, ale jednoducho, že stred názorov je tu, čo sa týka napríklad fungovania a kontroly hospodárenia mestského futbalového klubu. Takže pani kontrolórka by sa mohla dostať v podstate do pozície, že mestské zastupiteľstvo by jej mohlo aj zabrániť vykonať túto kontrolu v mestskom futbalovom klube. Hej, a jednoducho ja si myslím, že tak, ako je to navrhnuté, že je to aj korektné a nič nebráni potom pani mestskú kontrolórku nás priebežne informovať o tom, že začala takúto kontrolu a na základe akého podnetu a akých skutočností. Pani hlavná kontrolórka, ešte keď dneska tu predkladáš tento plán, tak dúfam, že si pozorne počúvala rozpravu, čo sa týkalo transferu. A dovolím si tvrdiť, že mestskému futbalovému klubu akciovej spoločnosti aspoň pri schvaľovaní ako transferov a navýšenia rozpočtu venujeme náležitú pozornosť, ale nevenujeme toľko pozornosti, ako by si zaslúžilo hospodárenie v akciovej spoločnosti a nie len v tejto akciovej spoločnosti, ale mestským športovým klubom sa takisto zaoberáme veľmi málo a nie málo finančných prostriedkov bez náležitej kontroly putuje aj tam do tohto občianskeho združenia. Mala som ešte pred pár rokmi informáciu, že nie sú v poriadku stanovy, nie je v poriadku registrácia, nie sú v poriadku zásady hospodárenia a tak ďalej. Pani mestská kontrolórka, chcem ťa poprosiť, aby si aj týmto smerom svoju činnosť zamerala. Ďakujem pekne. Neviem, pani kontrolórka, môže reagovať. Teraz to už môžem aj povedať, na rade som už povedala, máme ešte vlastne tohto roku jednu nezačatú kontrolu a to je v akciovej spoločnosti. Subjekt už vie kontrolovaný, že pripravuje si papiere na kontrolu, bude to v mestskom futbalovom klube. Do konca roka ešte túto kontrolu začneme. Poznáte moju prácu už 4 roky. Viete, že nemám úmysel nikomu ublížiť. Skôr si myslím, že nie. Nemusí byť presne. Nie. Skôr si myslím, že je dobré a na mieste, ak každý pracuje tak, aby bol na kontrolu pripravený stále. Nielen vtedy, keď vidí v pláne, že bude mať kontrolu, tak vtedy si to pripravím a už po kontrole mám pokoj 2, 3, 4 roky. Nie, nech pracujú tak, aby boli stále v poriadku, stále pripravení. Ako nie, nesledujem tým nič zlé, nič zákerné, proste výsledky práce sú také, že ozaj kde ideme, následne na kontrolu už vidno, čo tie organizácie dokázali po tých kontrolách, kde sa zistili.
S faktickou pán poslanec Barna, nech sa páči. Ďakujem. Ja tým nič nesledujem toto, prečo som to povedal, len to, že prečo my by sme nemali vedieť o týchto kontrolách náhodných? Prečo by sme my nemali vedieť, keď my riadíme kontrolórku ako mestské zastupiteľstvo, o týchto veciach, čo sa deje, kde je? O tom to ja myslím, viete, ja nemyslím nič zlom, že zle robí niečo, alebo že by zle sa k tomu stavala, alebo čo. Ale tu ide o toto, že ja napríklad neviem, že kde, čo, kto, na koho, kde kida. Alebo dáva udania, alebo čo ja viem, podozrenia, alebo čo ja viem, čo neviem. Mne toto síce neprislúcha hovoriť, ale viete, že niektoré veci idú po oddeleniach sťažnosti a tak ďalej. Sústredujú sa všetky u pani kontrolórky, či aj na oddeleniach, neviem. Máme niektoré sťažnosti, ktoré riešime už dlhú dobu. O nich nevieme. Viete o niektorých sťažnostiach? A ktoré, pán poslanec? Ja myslím občanov a tak ďalej, hej, ktoré to neboli už zaznamenané u teba, pardon. Toto už nerobí útvar hlavného kontrolóra sťažnosti. Už to robia priestupkári. No veď. A chceme sa napríklad dopracovať, aby si niektoré ty robila, hej, a nevieme, čo robíš ty, nevieme. Takže z toho titulu ja som to myslel, vieš? Ja som to nemyslel nič zlom. Ale bolo by dobre, že by sme vedeli, kde ty ideš a čo ideš robiť. Nie je problém, však každý mesiac je zastupiteľstvo. Každý mesiac môžeme vedieť, ideš tam a tam, ale nebudeme hovoriť, čo kontroluješ. Ideš tam a tam. Mám tam podozrenie, idem tam a tam. Schváľte mi túto cestu. Hej. Ja napríklad, ja keď niekde vysielam niekoho zamestnanca na školenie, ide na 3-4-5 dní, doniesiem mi z toho správu. Čo tam robil, samozrejme, cestiak a tak ďalej. Tam správe sa robí, hovorí, čo sa kde deje. Hej. A my nevieme, ona ide napríklad na školenie, alebo, hej, a my vieme, čo, kde, aké školenie sa robí. Nevieme nič. To má vedieť primátor. Hej. Príklad. Ale mňa toto nezaujíma. Dobre, mňa toto nezaujíma. Jozef, ďakujem, lebo už upozorňujú ostatní poslanci, že to je faktická. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Martin Strmeň, nech sa páči. Čo sa týka návrhu plánu kontrolnej činnosti na rok 2013 v bode C, tam keď je výkon kontrolnej činnosti útvarom hlavnej kontrolórky, bod 4 chcem sa spýtať. Subjekty, u ktorých sa zistia nedostatky, predkladajú správu, ako splnili prijaté opatrenia na odstránenie nedostatkov. Pretože toto mi prípada len ako námatková kontrola. Aspoň podľa toho teda za 2 roky sa mi zdá málo, 2011 a 2012, že by sme urobili len jednu namátkovú kontrolu, za to sa pýtam, že či predkladajú subjekty správy. Ale to je jedna kontrola u tých, u ktorých boli zistené nedostatky, čiže u všetkých, u ktorých boli zistené. Pýtam sa kvôli tomu, lebo boli zistené do závažné nedostatky z posledných kontrol, že či nám stačí jedna kontrola následná, beriem to ako následnú kontrolu na ustanie zistených nedostatkov. To je jedna kontrola, čo sa týka kontroly prijatých opatrení, áno, ale u tých subjektov, u všetkých subjektov, u ktorých bola zistená, teda u ktorých boli zistené nedostatky. To znamená, že u tých subjektov, kde boli zistené nedostatky, ako boli nedostatky odstranené? U všetkých. Lebo ja som to pochopil ako jednu kontrolu. Nie, u všetkých. Dobre, tak potom no, súhlasím. A k tomu, čo tu bola polemika, bod 2.2.2, myslím si, že pokiaľ potrebujeme informáciu, nebral by som pani kontrolórky kompetenciu, aby robila kontrolu podľa toho, ako jej napadá, to znamená, pokiaľ sa dozvie o nejakých podnetoch, alebo teda dozvie sa nejaké informácie, aby teda bola tá kontrola flexibilná. Skôr možno by som sa prikláňal ku tomu, aby podávala správu, pokiaľ sa vyskytla takáto kontrola neplánovaná. Po každej kontrole predkladám do mestského zastupiteľstva výsledky z vykonaných kontrol. Čiže vy vlastne viete o všetkých kontrolách, ktoré sme vykonali. Či už je to v zmysle plánu, alebo sú na základe podnetu. Viete, že tie podnety značky jedna baba povedala, na také ani nereagujeme. Sú podnety, ktoré sú vážne a tam vlastne doposiaľ vlastne, myslím, že iba jedna asi taká bola kontrola, ale to asi pred 2-3 rokmi. Čiže na základe podnetu vlastne iba jednu, myslím, na mestskom bytovom podniku, či kde sme robili. S faktickou, pán poslanec Blašťák, nech sa páči. Ja mám len jednu otázku. Ak by sme nesplnomocnili pani kontrolórku určovanie výkonu kontroly v konkrétnych subjektoch, či môže potom kontrolovať? Či to nie je tá veta tu naviac? Pretože jej vyplýva zo zákona kontrola, nie my ju ešte k niečomu máme splnomocňovať.
Čiže jednoducho, ja by som tú vetu, čo aj spomínal kolega Barna, vybral preč. Určovanie výkonu kontroly v konkrétnych subjektoch. Prečo by sme ich mali splnomocňovať? Čo jej to vyplýva zo zákona. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Čačko. Nech sa páči. Ja chcem úplne mimo témy. Pán primátor, diskusný príspevok má svoje pravidlá. Faktická poznámka tiež má svoje pravidlá. Nerešpektujeme to už dlhú dobu. Poprosím ťa, ak zasiahne, lebo každý, kto sa chce dostať na vrch, si stlačí faktickú poznámku a pritom to faktická vôbec nie je. Je tam na to 30 sekúnd, čiže ja neviem, doporučujem normálne vypnúť. Naučme sa tie pravidlá dodržiať. Nie osobne to dosť vadí. Dobre, dobre. Dobre, prišiel aj pán poslanec Barna, takže zopakujem to. Tak, ako si povedal, budem teda dodržiavať rokovací poriadok a ten priestor v rámci faktickej bude naozaj 30 sekúnd a ideme ďalej. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pavol Molčan, nech sa páči. Ináč, nepodporiť, ale chcem takto, že viem pochopiť kolegu poslanca Jožka Barnu, pretože asi ho vedie k tomu, že môže to zaváňať určitým subjektivizmom, ale ten vlastne je vysvetlený tým, že príde spätná informácia na mestské zastupiteľstvo, pokiaľ bude kontrola vykonaná na základe podnetu. Ale tá 2.2 aj tak mi zaváňa ešte, to potrebujem, aby som to povedal, na základe získaných podnetov, o ktorých sa hlavná kontrolórka dozvedela pri výkone svojej činnosti. A tu by som rozšíril alebo naformuloval ešte, ale takisto aj od poslancov mestského zastupiteľstva. Hej, že by to nebola len čiste len, čo chcem sa dozviem, čo nechcem sa nedozviem a podobne, to nechcem ako rozvíjať ďalej, ale mala by tam byť, a tým pádom je pokrytá aj kontrolná, iniciatívna funkcia, takisto aj poslanca a vyplýva to nakoniec z oprávnenia povinnosti poslanca podľa zákona o obecnom zriadení. Takže toto ešte by som tam doformuloval. Pán poslanec, ak môžem reagovať, v tej 2.1 je vlastne zaradenie následných finančných kontrol na základe požiadania mestského zastupiteľstva. No všetky sú následné finančné. Lebo toto, čo robí kontrolór, robí to v zmysle zákona o finančnej kontrole a tieto kontroly sú všetky následné finančné kontroly. Všetky. Tak. Ale zákon o finančnej kontrole pri ukladaní úloh kontrolórom hovorí len o následných finančných. Takže pani hlavná kontrolórka doplnila materiál. S faktickou pán poslanec Termeň, nech sa páči. Ja len budem reagovať na pána Molčana. Ten bod 2.1 by som potom doporučoval zaradenie následných finančných kontrol a iných kontrol na základe požiadania mestského zastupiteľstva. Pokiaľ to chceme akože doplniť. Áno, pani hlavná kontrolórka akceptuje aj túto pripomienku. Takže je potrebné zopakovať doplnené znenie. Je každému zrejme, ako bolo doplnené? Ak je zrejme, poprosím, končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo OA schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra a útvaru hlavného kontrolóra na prvý pôrok 2013 s pripomienkami. Ďakujem, poprosím hlasovanie, kto je za toto uznesenie. Za 20, proti nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené.
Pokračujeme ďalej v našom rokovaní bodom... Ešte máme jeden návrh. Aha, nech sa páči. Ďalšie mestské zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolórku vykonaním kontrol podľa plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra a útvaru hlavného kontrolóra na prvý polrok 2013. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené.